Počkaj, nech sa vyjebal. You're alive. Yeah. Your mother. Poď, Špicko. Your mother. Špicko, tá páka funguje? Ja, kurva. Špicko, tá páka funguje? Ukáž ruky. Nes, oj boj. Nečo. Jau do piče. Jau. Špicko. Jau, kurva, jau. Čo ty kokot jebal? Nechytaj ma do piče, nechytaj ma! Print, kurva. Čo si vybal? Nemáš víno. Si vodku iba, alebo si... Čo si víno? To je moje, čo ne. Aj, meso, daj si komičko. Hej, to je jeho víno. To najpiješ víno. No, to chodil. Dajte ho preč. Ide víno, kurva, ide víno. To je vodka, ty kokot. Ticho do piče. Že ticho do piče. Vála, poďo za to. Ticho. Nie, dovol. Ne, však tam už nič není. Špicko ho do piče. Ježiš, toto je skoro, že ja som strašne spal. Pán, Mišo! Poď sem, ticho. Poď sem. Tam už nič není. Prevodku, ty kokot. Ale však vodka. Prevodku není, ne? Nie, poďme. Dobre. To vôbec nie je dobré. No. On má vodku, hajzo. No, on je priebaný. Za ním. Ja tak rada robím zle. To je úplne zlé, že robím rada zle. Špicko. Mama ešte za to jedno. Starý. Čo? Vlád za chrbtom vlád. Čo máš za chrbtom? Nevedem to rýchlo. Starý, si to naviac. Jak mu to pekne povedal? Michal hovorí, nechytaj ma, ty som spálený zas. Michal hovorí. Starý. Čo? Á, tlačí, to je